Tak zdravím vás. Tu nám máme hotové dielo. Hotovú prerábku bicykla. Musím povedať, že som čakal, že to pôjde trošku jednoduchšie. Ale výsledok nakoniec že celkom v pohode na to, že som sa s tým dosť trápil. A by som vypichol možno niekoľko pain pointov, alebo že čo bola najväčšia makačka. A 3-4 veci by som mal, že ktoré boli také najťažšie. Jednoznačne úchop tohto podstavca na batériu, aby som bol spisovný. Že nesedelo vlastne, no to mám na to aj špecifické video, že to vlastne nesedelo úplne. A problém je s tým, že nejaký múdry jedinec prišiel s takým nápadom, že tam, kde majú ísť tie skrutky, takže to bude takto vysoko, hej, tu na tejto veci. Čiže ako je vidieť, absolútne tu proste to vôbec nesedí, hej. Aha, lietadlo ide. Pokračovanie, dobre. Ďalší pain point, ktorý bolo nasadenie tohto motora do rámu. Ono tu viedol ten kabel takto spodkom a ešte jeden kabel, tu je taký internal routing, že tam vedie vo vnútri v tom ráme vedie prehadzovací kabel. No a tu zo spodu, ono tam je celý motor, ale tam je taká plastová vec, ktorá bráni vlastne tomu prehadzovaciemu káblu, aby šúchal o ten rám. On bol trošku vystúpený, on bol taký trošku hrubší, takže keď ja som nasadil vlastne dovnútra ten motor, tak ten výstupok plastový mu bránil, aby tomuto celému motoru vlastne, tejto časti, bránil, aby išiel ďalej dovnútra. Takže ja som musel ten plast trochu zrezať, aby nebol taký hrubý. A tento kabel, on viedol v podstate, on bol trochu vľavo, hej, tam, že on bol trochu vľavo, hej, tam. Čiže teraz nie je úplne, že v strede, ale ide takto, cez ten pravý bok rámu. Takže jednoznačne, keď si niekto bude chcieť prestaviť nejaký bicykel, že už máte doma bicykel, tak prvé, čo by som urobil, je, že si pozriem, či ten rám sedí, aj hrúbka toho rámu, či sedí. Lebo ako je vidieť, ani ten motor mi úplne nesedí tak ako všetkým ľuďom na internete, že oni majú trochu iné bicykle, že im to sadlo lepšie. A ten motor by mal ísť ešte trochu takto vyššie, hej, že by sa schoval tu povedzme, že vyššie tu ale tým, že ja mám taký rám, že tu je taký hrubší a toto je vyduté kvôli tomu internal routingu, že tam vedú aj káble, hej, že ten prehádzovací kábel, že bohužiaľ mám takýto rám, ale hej. Čiže prvá vec, ktorú by som robil, je, že skontroloval si, či to tam sadne pekne. Není ani s týmto problém, že ja mám 29 kolesa, takže je tu ešte dostatok priestoru. Ale keby človek chcel ísť nejaké šialené terény a bál sa nejakých kameňov alebo niečo, tak toľko asi, hej. Tak ja by som už bol taký, že bol by som s tým opatrnejší. Mohlo to sadnúť aj lepšie, ale popravde nevadí mi to, zatiaľ to ide v pohode. A tretí bod, alebo bolestivý bod, bolo pajkovanie alebo spoj medzi káblami od batérie a motorom. Ako popravde som si myslel, že to bude o niečo jednoduchšie, ale
pri kúpe tohto motora som obdržal taký konektor samca a samicu, taký žltý konektor XT60 sa volá, a jeden koniec od motora, male alebo female, mal som spojiť vlastne, že mal som odrezať tento tu kábel. Tu kábel? Tu kábel? Tu kábel? Či ten? Čo som koniec koncov aj urobil. A druhú tú časť toho konektora som mal spojiť s tou batériou, že to isté som mal urobiť tu, že prerezať ten kábel. Tu kábel? Kde tečie šťava. A tento tu, hej. A tu niekde mal byť ten XT60. No lenže ja som sa sral s tým už tak dlho a už som nemal vôbec s tým nervy a ja nechápem, že vlastne ľudia, ktorí si predstavujú ten bicykel, že viacej nepoukazujú na to, aké je to problémové a že vlastne človek by mal mať nejaké nástroje na to a že to nie je úplne také priamočiare, ako to oni ukazujú, tak ja minimálne som si išiel kúpiť do obchodu vlastne tieto sťahovacie izolačné káble, ktoré sa stiahnu pod teplým vzduchom, pod teplotou, takže som to tam fénoval. No a konec koncov som to tam nejak zapajkoval, hej, tie káble som tam červený s červeným som pekne dal dokopy. A ide v podstate o to, že tie káble červený s čiernym by sa nemali vôbec dotýkať, hej, lebo tam by to zoskratovalo alebo niečo. Takže ja som to vyriešil takýmto sedlackým spôsobom, žiaľ. Ako strápil som sa s tým už fakt, že 3 alebo 4 hodiny. A už som strácal proste nervy a všetko ostatné, už tá prerábka trvala strašne dlho. Ale neviem vlastne, aké sú výhody alebo nevýhody, že to takto mám spojené, ale asi to, že keby som chcel meniť celú batériu alebo nejaký ten podstavec, tak by som to musel roztrhnúť a znova tam sa s tým hrajkať a pajkovať, ale neviem, však ako tú batériu môžem tak či tak vybrať a ísť ju nabíjať hocikde, že len ten podstavec je pevne spojený s motorom, hej, s tým káblom, čiže nevidím v tom nejaký rozdiel. Ale ináč ako keď som už prešiel cez toto, že cez to spojenie, ako ono to už ešte nie je úplne že vyriešené, ešte tie káblovačky nemám, tu na nejaký kábel trčí a aj tu na mi len takto káble nejak trčia, že nemám ešte nainštalované ani tie senzory na brzdy úplne, lebo ja mám tie hydraulické a tu je to príliš, počkajte takto, že príliš tu nemám tam miesto, alebo že to som ešte moc nevymyslel, že jak to úplne, lebo tu príde taký magnet, na toto príde taký magnet a tu by mal byť niekde senzor a tým, že ja tým pohnem a ten magnet ide ďalej od toho senzora, tak tým by sa mal vypnúť vlastne motor a slúži to ako bezpečnosť kvôli tomu, aby nešiel naraz aj motor a aj že vlastne úplne sa vypne motor, ak budete chcieť zabrzdiť, čiže a čakal som vlastne v balení ešte, že mi dojde shift senzor alebo senzor na rozpoznanie, keď chcete prehodiť vlastne iný stupeň na prehádzovačke a to sa dá doobjednať a podľa mňa by to šlo tuna a potom niekde tuna, jak vedie. Ja tu mám tuna ten kabel, totiž to ide, hej. Takže toto by som musel dať dole a tam to nasadiť ten senzor. A ten senzor slúži vlastne k tomu, že vy keď máte veľmi ťažký stupeň, vlastne tak ten motor má veľkú silu, hej, že vy keď trošku zatočíte tými pedálmi, tak on vie makať už oveľa väčšou silou za vás. No a tým, že máte nízky stupeň, tak ono to vie urobiť to, že tu som koktal a moc som nevedel, ako to vysvetliť. Nahral som k tomu dodatočný komentár.
Teda podobná situácia bez elektrického motora by nastala, keď sa snažíte šliapať veľkou silou do kopca, ale ide sa vám ťažko a potom by ste chceli prepnúť na ľahší stupeň, tak vám môže pod tou silou, akou vytlačíte, môže to poškodiť alebo až roztrhnúť reťaz. A na to vlastne slúži ten senzor, aby vám to vyplo ten motor, aby ten motor nemakal veľkou silou a vy by ste mohli potom prepnúť na ten ľahší stupeň. Ale zatiaľ na to kašlem a až potom si to niekedy objednám a nainštalujem, lebo možno sa to zíde. Čiže hej, ale keď už sadol ten motor vlastne do toho rámu, tak tá inštalácia bola celkom akože už jednoduchá. Čiže sa nainštalovalo to koleso ozubené, potom kľuky došli k tomu, pedále som už mal. Potom už len displej tu naprimontovať. A ináč všetko už, ešte toto je senzor rýchlosti kolesa. Ináč ja som mal nastavené na tom displeji, že som mal veľkosť kolesa 26 a to som na to prišiel až potom, že vlastne by som to mal prenastaviť, lebo ani rýchlosť na tomto displeji a na mobile, keď som si meral na GPS, tak mi nesedela, tak potom keď som už prenastavil na 29 veľkosť kolesa, tak už to ukazovalo všetko v pohode. A malo by to byť nastavené na správnu veľkosť kolesa, pretože aj ten motor sa berá pri iných rýchlostiach a tak, čiže tá veľkosť kolesa by mala byť rovnako nastavená. Takže tak. No idem na to. Takže displej vypnutý. Zapnem. Dám si to na 0. Keď je 0, tak to nič nedopomáha. Tak idem sa ešte presunúť tu na cestu. No takže teraz mám 0. Si to dám trošku na vyšší stupeň. No teraz si dám jednotku. Už počuť taký bzukot. Ako jednotka ešte nič, hej. Že vlastne to je iba mála dopomoc. Ale stále tam cítite taký malý bzukot, malú pomoc. No a keď to dám má to 9 stupňov. Takže keď to už dám na 3, tak to už cítiť. Má to až 9 stupňov. Tak dám na 5. Aha, lietadlo tam ide. Ryanair. Maximálne, čo som s tým išiel, bola že 40-ka. Ale to mne osobne bolo už dosť nepríjemné. Tak dáme na vyššie. ...27. Vaši 80, 90, 100, 120, hoši!
Tak. No ešte jednu vec, čo som prišiel na to, že tento displej podporuje tzv. Walk mode, alebo neviem, jak to sa to znamená, že keď dlhšie podržím na tom spodnom, tak sa nastavuje ten stupeň nižšie na displeji, tu mám vyššie a nižšie, tak v podstate ono to začne tlačiť bicykel samo. Zosadnem z bicykla a keď stlačím ten dolný dlhšie, tak ono začne tlačiť ten motor. Hej. No a to je tá výhoda, že keď mám nastavený nejaký šialene vysoký stupeň do pomoci, tak ja si tu nastavím povedzme 5, ale nechcem, aby teraz, hej, ja budem chcieť napríklad zmeniť rýchlosť, ale mám nastavené na najťažšom. Takže ja si dám ten walk mode, nebudem točiť, ale dám si ten walk mode. On to točí. A teraz si to môžem prepnúť na nižšie napríklad. A už to prepína samo. A netlačí ten motor veľmi, hej, iba trochu. Teraz znova na vyšší stupeň. A takto to ide aj bez shift senzora, že nezaťažujem tú prehádzovačku. Čiže teraz si to dám znova na vyššie. A teraz budem môcť ísť jednoduchšie.